Bola som na liposukcii, ale predtým, než ma začnete súdiť, si pozrite toto video, pretože vám to vysvetlím. Konkrétne ide o kryolipolízu, čiže neinvazívnu lipolízu, ktorú vykonáva stroj Cooltech za pomoci kvalifikovaného personálu kliniky Cosmet. Rozhodla som sa pre ňu pretože je to perfektná procedúra, ktorá pomocou chladu cielene odburáva tukové bunky takmer bez bolesti a zásahu do tela a má vynikajúce recenzie medzi ženami. No a ešte takisto pretože si odmietam dať Ozempic alebo rôzne tieto preparáty na chudnutie, keďže chcem cielene schudnúť iba z jednej partii. Najlepšie funguje teda na problematické partie, ktoré nedáš dole len tak cvičením. V podstate si zamrazíš tie tučiky a následne na to ich vycikáš. Brucho sme zamrazili na 70 minút na cca -5 až -10 stupňov. Odporúčajú sa 2 až 4 cykly s rozostupom cca 2 mesiacov. U mňa sme sa dohodli na 2 až 3, uvidíme, aký bude výsledok, budem vás o všetkom informovať. Prvé výsledky uvidím zhruba za mesiac. No a je to perfektná procedúra, ktorá je ideálna takto pred letom. A ak pravidelne cvičíte a máte dobrú stravu a potrebujete takýto mierny doťuk, ktorý ale v konečnom dôsledku urobí naozaj mega veľký rozdiel. Pretože hneď po prvom ošetrení môžete badať rozdiel už v 2 cm. Z celého ošetrenia bola táto masáž asi najviac nepríjemná, ale absolútne sa dala vydržať. Takže ja sa mega teším na výsledok. Ak máte otázky, pýtajte sa a nech sa páči, zľavový kód. Pa, pa!